Čaute, volám sa Richard Turi, som skateboardista a budem odpovedať na otázky v Close Friends. Prečo si mal na súťaži dlhý rukáv a nohavice, keď bolo očividne horúco? Tak aj teraz mám dlhý rukáv, hej, a je to z toho dôvodu, že v lakti mám umelý klop a nosím chranič, takže mám chranič na sebe a kvôli tomu, že skateboarding tam sa dbá na štýl, tak nechcem, aby to bolo vidno, tak preto mám dlhý rukáv. A nohavice, tak to je vlastne taká klasika, je to také možno viacej bezpečnejšie. Ukáž nám svoj skate, koľko stál, máš na ňom niečom personalizované. Tak toto je môj skateboard, akurát doska je od našej firmy Tlakers. A niečo personalizované, možno, že tu si dávam zlatú šrubku, že aby som vedel, že kde mám predok toho skateu a možno asi také, že si ten grip lepím trošku, že tu mi je vidno tak, akože tak, taký štýl. No. Viem, že veľa ľudí, keď si kupuje napríklad svoj prvé skate, tak si to vyberá kvôli obrázku a je nešťastný, keď to ošúcha si, ale podľa mňa je to také štýlovejšie viacej, keď to vyzerá, že je také rozbitejšie. Aká bola tvoja obľúbená časť olympijskej dediny? Určite moja najobľúbenejšia časť bola jedáleň, pretože to bolo obrovské. Ja keď som tam prišiel proste prvý deň, ja som normálne bol v nemom už, nemohol som sa prestať smiať. Ja som to nazval Olympic Holidays, pretože jedlo zadarmo a fakt od vymyslu sveta, takže to bola určite moja najobľúbenejšia časť. Ráno tam človek príde, asi naloží si raňajky, vybere si čo chce, potom tam ide na obed a poskladá si to, no proste fakt extrém. To som nezažil nikdy v živote, to bolo fakt úplne. Že keď som vlastne odišiel odtiaľ a vrátil som sa do reálneho života, tak už mi bolo ľúto, že vlastne tam človek len prišiel a všetko si mohol vyberať a teraz si všetko musí navariť sám a takto. Ostane s niektorými spolufinalistom v kontakte? Tak s všetkými tými finalistami sme v kontakte a aj som im písal správy a takto, pretože fakt je to ten skateboarding, jak jedna veľká rodina a to, čo sme prežívali vlastne po druhýkrát skateboarding na olympiáde vo finále, fakt je to jeden veľký moment a šerovať tie emócie s nimi, súťažiť s tými jazdcami, je to fakt veľká vec, takže všetci sme si gratulovali a bolo to také celé dojímavé, fakt ako neskutočný zážitok. Budeš sa pripravať aj na olympiádu 4 roky? Dosť veľa ľudí sa už ma túto otázku pýtalo. Zažil som teraz olympiádu, viem, čo to všetko stalo, čo som všetko musel tomu obetovať a zanechalo to taký vo mne dojem, že tá motivácia je tak silná, že určite sa o to chcem pokúsiť, ak bude zdravie. A keď mám teraz 31 rokov, som na svojom vrchole, verím tomu, že to viem ešte posunúť niekde ďalej. A keď tam bol Kanáďan, ktorý mal 38 rokov, prvýkrát na olympiáde teraz, tak verím tomu, že ja budem mať 35, tak môžem jazdiť ešte lepšie. Prečo nosia skateboardisti šiltovky? Skejťaci nosia šiltovky asi z toho dôvodu, že to patrí k tomu imidžu. Ja si neviem predstaviť nenosiť tú čiapku. A aj mi napríklad strašne je zaujímavé vidieť, že keď napríklad idem niekde dovnútra a že si mám dať dole čiapku, tak mne to je úplne divné si dávať dole tú čiapku, že mi to príde, že je to normálna vec a súčasť toho, že keď ma ľudia upozorňujú na to, že si mám dole čiapku, tak mi vravím však pohode, kľúček, nie je to nejaké zlave, že mám čiapku na hlave. Aké najhoršie zranenia si za svoju kariéru zažil? Tak medzi najhoršie určite patrí vlakej, kde mám umelý klop. To som si raz zlomil toto, tú kostičku v lakti. A ešte dosť taký vážny bol, keď som spadol úplne na tvár, takú šipku jak do bazéna. To je kvôli tej ruke, pretože ma nepodržala a zachránila mi tvár čiapka. A nechceli ma pustiť vlastne jazdiť na druhý deň súťaž, pretože som vyzeral fakt úplne extrémne opuchnutý. Dokážeš sa skateboardingom uživiť alebo máš aj inú prácu? Ja som mega vďačný, že sa tým dokážem uživiť, pretože ja som zatiaľ nikdy v živote nepracoval a robím iba to, čo ma baví, a to je skateboarding, takže som za to veľmi vďačný. A tým, že je to olympijský šport, tak som zamestnaný už posledné roky v športovom centre polície ako atlet. Aké sú pre teba najväčšie red flags, čo sa ti nepáči na žena? Párkrát som zažil také, že zakazovanie jazdenia a takto, hej, tak to bolo mi také, že povahovo, že kvôli čomu mi niekto má zakazovať to, čo ma baví. Asi takto v jednoduchosti. Vieš nám povedať, koľko eur si získal za tvoje finálové umiestnenie? Vieš, čo by si s výhrou urobil? Tak za svoje finálové umiestnenie za 5. miesto vám Slovensko dáva 18 000 eur ako bonus. To som ani nevedel, tak určite by som to rád investoval späť do svojej kariéry a posúval sa ďalej, pretože
chcem ešte niečo v tom skateboardingu dokázať. V akom stave je podľa teba šport na Slovensku? Keď to teraz mám zhodnotiť po tej olympiáde, je to taká zaujímavá vec, keď vidím tie napríklad komenty na Facebooku a takto, čo nakladajú ľudia tým športovcom a čo sa musia tí športovci všetko so všetkým vysporiadať, kedy do toho dávajú úplne celý život, aby sa vôbec dostali niekde na olympiádu alebo proste boli vrcholoví v tom športe, tak až fakt nechápem, pretože tá podpora zo strany štátu nie je úplne možno taká ako v iných krajinách a všetko to závisí od toho, ako človek a aký má úspech. A mne písali ľudia, že idem sa len zúčastniť na olympiádu, že na čo tam idem, keď tam skončím 40, aj keď tam bolo 22 ľudí. Aká tá malá podpora je nášho štátu a musia tomu vetovať úplne všetko, je fakt podľa mňa na nezaplatenie, že keď ktokoľvek sa dostane už len na tú olympiádu a či vôbec získa medailu alebo nie, je veľký rešpekt za mňa. Aké miesta a podniky by si odporučil v Košiciach? Určite by som v Košiciach odporučil najlegendárnejší podnik Koloseum. Je to fakt také, že keď to človek uvidí na vlastné oči a vidí, aká tam je undergroundová atmosféra a ako mu smrdí oblečenie z toho podniku, tak to je fakt na nezaplatenie. Longboard alebo pennyboard? Asi pennyboard. Radšej cestovanie s rúbsakom po celom svete alebo all inclusive pobyt? Určite cestovanie po celom svete. Rád by som sa pozrel na všetky kontinenty, ešte mi chýba Austrália a Afrika. Najviac sa bojím, no to je ten blok z tých pádov, zranení a toho všetkého, že vlastne keď sa zraním, že nebudem môcť ďalej skateovať, pretože to je fakt asi toho najviac, čo sa bojím, že vlastne keď toto všetko skončí, čo bude ďalej? Čo by si poradil mladému nádejnému športovcovi? Určite by som poradil trpezlivosť, všetky neúspechy, v športe budujú proste motiváciu ďalej pokračovať a zlepšiť sa v tom. Takže určite trpezlivosť a nehrnúť sa do toho, proste, že všetko chce človek hneď. Proste počkať si, nech to príde prirodzenou cestou. Bonusovú verziu pre predplatiteľov Refresher Plus nájdeš na našom webe. Link je v popise. Boli momenty, kedy som trochu prestal s jazdením kvôli grafitom. Ale vzniklo to zo slova tlaku, pretože keď sme boli menší, tak sme, keď sme chodili na party do mesta. Akurát sme mali takú príhodu, že sme sa museli trošku presúvať tie postele z izby na izbu, takže sme to niesli, tak sa to trošku tak akože... Kde sa skateuje najlepšie na Slovensku? Tak, že keď spadnete tak poriadne, to je, keď vám niekto proste fakt dá brutálnu... Tak ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli tento rozhovor a dúfam, že sa vám páčil. Zdravím vás, Richard Turi, prvý skateboardista na olympiáde.